Železničná spoločnosť Slovensko zavádza nový poplatok. Od 15. marca si pri kúpe lístka v pokladnici alebo vo vlaku priplatíte 1 euro alebo 3 eurá za servis. Elektronický nákup cez web a aplikáciu zostáva bez poplatku. Bratislavskí psíčkari, pozor na kontroly. Mestská polícia kontroluje majiteľov psov, ich správanie a dodržiavanie pravidiel vo verejnom priestore. Od začiatku roka skontrolovali vyše 600 psíčkarov, hrozia pokuty do 165 eur. Zdravotný stav 87-ročného pápeža Františka sa dramaticky zhoršil. Bol hospitalizovaný v rímskej nemocnici Gemelli kvôli vážnym komplikáciám s obličkami a dýchaním. Svet sa modlí za jeho záchranu. Lekári bojujú o jeho život. Viac aktuálnych správ z diania v Bratislavskom kraji nájdeš na bratislavak.sk.